Čo ti ľudia, v dnešnom videjku hráme Minecraft. No, ideme si zahrať Minecraft je. Ja. No, tak načížeme si drevo. To je taký základ, že potom by som chcel nájsť nejakú kejvku, nejaké vecičky a uvidíme, jak to teda dopadne. A dajte like a odber, lebo blížime sa k 100 odberateľom, čo je pre mňa, teda aspoň pre mňa hranica. No a fakt, akože fakt dík. Takže poďme na to. Si zatiaľ urobím nejaké nástroje. Toto styky. Raz, dva, tri. Kľudne. Robím si drevený trompač. To budem určite potrebovať. Rovno takto. Aby sa mi nemuselo ťažiť. Tak, to som sa len tak... Počkajte, budem rovno prasiatko. Jo, poď sem, prasa. Nebudem mu dávať kritika o jednáčo. Môžem sa pozrieť, to je nejaká veľká... Počkaj, to by mohla byť aspoň nejaká jaskyňa. A, tu je jaskyňa veľká. Či? Počkaj, nie, to je malé. To je asi malé. A tam? No, tu uhlie aj... Dobre, tak toto som našiel jackpot. To si normálne naťažíme teraz kopec veci. A ak sa na toto video páči, tak nezabudnite dať like a odber. Lebo ja furt asi budem vraviť, že like a odber. Ale ak dáte like a odber a napíšete samozrejme do komentára, že ak chcete druhý diel, tak rodne napíšte do komentára. A ešte jedna vec. Kopec ľudí nevie dať like a odber nosom. A taktiež ani maličkom. Takže skúste maličkom. Ak sa vám nepodarí maličkom, skúste aj nosom. Ak sa vám nosom podarí, tak sa vám nosom podarí. Ja sa tiež nejaké veci. Ja som toto nečakal. Ja som fakt sa tešil, že si zahrám Minecraft. Ja som tak... Ježiš, tam je Kamo, tam je diamant. Počkať. OK. To bolo... Počkať. Chcem pokračovať v hre. Joj. Toto je hrozné. Šup. Ok, pokračuje a je noc. Počkaj, ja som iba chcel pokračovať a už je noc. Tam je uľaj, naťažíme si rýchlo, ja to nechcem mať žiadne príšery. Hej, ja to nič také s príšerami nechcem mať. Ja akože, kľudne teraz by mohlo byť ráno. To bolo lepšie. Jak noc, akože ja teraz budem potrebovať fakt uhlie, ja nič skoro nevidím. Ja skoro nič nevidím, ježiš, tam je to uhlie. Ja na to chvíľku stopne, ja si ho naťažím. Tak, dostávame sa k uhliu. Kde vôbec to uhlie počkať? Som že som ho tu niekde. Ja vôbec nič nevidím. To je hrozné. Ja si prepnem, čiže počkať, toto uhlie? Je to stone. Toto všade je stone. A niekde tu úplne na to mohlo byť uhlie napríklad. Alebo že by... Toto je uhlie. Áno, toto je uhlie. To sa padá XPčka. To je uhlie. To je uhlie. To uhlie bude dole. Tak ideme preň. Rýchlo. Kámo, super, dobrá. Do horčky. 12 horček. Tam si je do druhej ruky. Počkaj, tak. Halo. Čo si nemôžem dať? Kto je tu? Joj. To čo bolo? Som stále ako keby mi niečo uflo. Tak. Joj. Aké svetlo zrazu. Ježin. Je taký skeleton ježin. Koľko je tu mobov zrazu. Nie pomoc. Nie. Tak, vidíte aspoň. Ok, rozpánul som sa zasa. Je na báce. Joj. Tak, pokračujem. Tam som zomrel, ako môžete vidieť tú torčku. Ty káka sa, ale crazy. Tak z ničo nič.
ďalšia irony. Som ďalší baní, lebo ešte tam je mobov, ty koko. Som si urobila aj postel, keď som nenatáčal, tak áno, urobila som si postel. Fakt nechcem si predám tie veci. Ale ja chcem fakt ťažiť, ja nechcem túto. Prečo nehoria vedieť ráno? To je hrozné. Bedrock Edition. Počkaj, to je Bedrock Edition. Však nemôžem. No, super. No tak, čaute ľudia. Toto je môj kanál, ktorá má 71 odoberiteľov, ako môžete vidieť teda. Prosím, dajte ten odber, som sa dostal v 100 aj viac. Ja sa fakt teším. Ak chcete, napíšte do komentára, natočím druhý part. No, toto bol fakt crazy, takže asi budem ešte pokračovať s tým, aby tam neboli reklamy, niečo si naštívame a uvidíme. Či bude vlastne druhý part, to ešte neviem. Rozhodnete vy. Čauko.